Ja vás vítam na YouTube kanáli Hatch House a v tomto videu si povieme viac a dopodrobna preberieme zloženie jednotlivých konštrukcií modulárnych domov Hatch House a presvedčíte sa tak, že tieto domy sú skutočne určené na plnohodnotné celoročné bývanie. Takže poďme začať na začiatok skladbou podlahy modulárnych domov Hatch House. Celková hrúbka podlahovej konštrukcie má niečo cez 36 cm. Takže aj tu môžete vidieť, že sa nejedná o žiadny tiny house alebo mobilheim. Tak poďme si zo spodu povedať, od spodu teda pôjdeme, budem rozprávať, že ako to ide od spodu smerom hore až po laminátovú podlahu. Takže začína to hydroizolačným náterom, ktorý je na dvoch vrstvách OSB dosiek, ktoré sú hrubé 12,5 mm. A tieto OSB dosky sú krížom kladené plus zlepené o seba. Ďalej konštrukcia pokračuje hranolom alebo konštrukčným hranolom 240 na 60. 240 je výška, takže táto výška medzi hranolmi, ten priestor je vyplnený 240 mm hrubou izoláciou. Je to izolácia Izover. Následne tento konštrukčný hranol je z vrchu uzavretý parozábranou aj s tou izoláciou. Na tento konštrukčný hranol je montovaný ďalší rošt s konštrukčným hranolom 60 na 60. Takisto tie medzery medzi tým konštrukčným hranolom sú vyplnené vatou, teda izoláciou Izover. Následne na konštrukčný hranol sú namontované opäť dve vrstvy 12,5 mm hrubých OSB dosiek, opäť krížom cez seba plus zlepené. Teda podlahu máme už uzavretú OSB doskou a následne na OSB dosku ide XPS podložka pod laminátové podlahy, ktorá je hruba 5 mm. Na túto podložku ide vykurovacia fólia. Na túto vykurovaciu fóliu ide polyetylénová fólia a končí to laminátovou podlahou, ktorá sa kladie rovno na tú fóliu. Laminátová podlaha zväčša je montovaná o hrúbke 8 mm, ale samozrejme sú na trhu aj hrubšie laminátové podlahy. Teraz si môžeme predstaviť skladbu obvodových stien modulárnych domov Hatch House. Ako vidíte, máme tu dva rezy. Prvý rez je difúzne otvorená skladba a druhý rez je difúzne zatvorená skladba, pretože máme z vonkajšej strany, teda na fasade, polystyren. Táto difúzne otvorená skladba je omnoho lepšia a vhodnejšia pre sendvičové drevostavby ako také. Preto si ju poďme bližšie predstaviť. Celková hrúbka tejto skladby je niečo cez 33 cm. Takže znovu máte možnosť vidieť, že nejedná sa vôbec o žiadny tiny house alebo mobilheim. Je to plnohodnotná obvodová stena určená pre celoročné bývanie. To znamená plnohodnotné bývanie v drevostavbe. Poďme si povedať teda jej skladbu. Začína to výmalbou, nasleduje 15 mm hrubý rigid stabil, teda sadrovlaknitá doska vystúžená sklenenými vláknami. Pozor, nie je to obyčajný sadrokartón. Ten je pripevnený na konštrukcii 60 na 60 z dreva. Medzera 60 mm je vyplnená vatou medzi týmito hranolmi. Nasleduje parozábrana, potom nasleduje konštrukčný hranol 140 na 60, znova 140 vyplnené vatou, uzavreté zvonku ďalšou sadrovlaknitou doskou o hrúbke 15 mm. Znova nasleduje konštrukčný hranol 60 na 60, medzi tým zase samozrejme 60 mm vaty. Potom nasleduje UV stabilná fólia pre odvetrávané fasady Tarus a na nej je namontovaný konštrukčný hranol pre samotné drevené dielce fasady a nasleduje 22 mm hrubá fasáda rhombus z červeného smreku. Takže toto je plnohodnotná skladba
pre dom určený na celoročné bývanie. Teraz si môžeme povedať niečo viac o interiérových priečkách v modulárnych domoch Hatch House. Ich hrúbka je 10,5 cm, skladba je v celku jednoduchá, začína to celé výmalbou. Na sádrovlaknitej doske Rigid Stabil, ktorá je hruba 12,5 mm. Potom nasleduje konštrukčný hranol 80x60. Medzera medzi konštrukčnými hranolmi na hrúbku 80 mm je vyplnená izoláciou a z druhej strany je tento drevený rošt zavretý takisto Rigid Stabil doskou, sádrovlaknitou doskou a následuje výmalba. Teda celková hrúbka steny je 10,5 cm a nemusíte sa báť, napríklad aj do takto tenkej priečky vieme umiestniť stavebné púzdro a viete tak posúvať dvere do steny, napríklad takto. Čiže dverné krydlo vám zachádza do steny, je to ideálna voľba, hlavne pri modularite ako takej, šetrí vám to miesto, to znamená nezaberá vám to miesto pri otváraní dverí a zvyšuje vám to komfort v podstate vášho bývania v týchto modulárnych domoch. Tieto konkrétne posuvné dvere sú od českého výrobcu Sapeli. No a na záver si môžeme povedať samotnú skladbu stropnej konštrukcie modulárnych domov Hatch House pri prevedení atikovej strechy. Takže začína to výmalbou, vymalovaný je 12,5 mm hrubý Rigid Stabil, to znamená opäť sádrovlaknitá doska, nie klasický sádrokartón. Táto sádrovlaknitá doska je pripevnená na drevených hranoloch, teda konštrukcii 30x40. Tento hranol zároveň tvorí špáru pre kabeláž, teda taký montážny priestor pre elektroinštaláciu. Nasleduje parozábrana, potom nasleduje 160x60 konštrukčný hranol, to znamená samotná nosná konštrukcia. Na výšku 160 je priestor medzi týmito hranolmi vyplnený vatou. Nasleduje opäť drevený rošt 60x60, kde už nie je vata, ten tvorí prevetrávajúcu medzeru. Nasleduje ďalší konštrukčný hranol 140x60, opäť na výšku 140 je vyplnený vatou. Následne je to celé uzavreté dvoma vrstvami OSB dosky, ktoré sú krížom položené na seba plus zlepené. Nasleduje spadový polystyrén, kaučuková fólia a samotný Fatrafol 810. Čiže toto je celá skladba stropnej konštrukcie, ktorá má hrúbku orientačne 43 cm. To je všetko, čo by som povedal k tomuto videu, čo sa týka konštrukcií domov Hatch House. Myslím si, že informácií neurekom, takže vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa, dovidenia.